Ego te baptizo in nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Pán Ježiš si nás povolal, aby sme šírili úctu k Eucharistii a vrátili jej miesto, ktoré jej patrí. Aby sme ju chránili, lebo je životodarnou vodou a krvou, z ktorej cirkev čerpá a žije, aby kresťania videli, že je to Kristus sám a podľa toho k nej pristupovali. Spoločenstvo patrí jedine Ježišovi, preto nemá a nebude mať žiadne štruktúry. Pán Ježiš chce vstúpiť tam, odkiaľ ho už ľudia vyhnali, do ich srdc, aby im dal kompas, ktorý ich bezpečne prevedie cez úskalia tohoto života. Tým kompasom je Eucharistia, základný pilier našej viery, základný pilier cirkvi Kristovej. Preto sa Satan snaží zničiť tento pilier, lebo bez neho to už nebude cirkev Kristova. Bude to už cirkev svetská. Pán Ježiš sa zjavil na Bielu sobotu roku 2015 Valentínovi. A takto k nemu prehovoril. Oslovil ma Valentín. Je veľká kríza cirkvi. Najväčšia od jej vzniku, pretože sa rúcajú jej samotné základy. Kríza cirkvi je krízou Eucharistie. Kto ma nevidí v Eucharistii, nevidí ma ani v živote. Založíš spoločenstvo a rozšíriš ho do celého sveta. Je to moje spoločenstvo, moje dielo. Ty si len mojím poslom. Ježiš prislúbil, kto vstúpi do tohto spoločenstva a zapíše sa do tejto knihy, zapíše sa do môjho srdca a ja do jeho. Stane sa mojím priateľom a ja svojho priateľa nikdy nezapriem pred svojim otcom. Kto ma má za priateľa, má všetko. Každý dostane kúsok môjho srdca. Získať kúsok môjho srdca je najväčšia milosť, akú človek môže dostať od Boha.